routery na module, ktorý sa nazýva otrhová plošina. U nás interne sa snažia zvládať pretáčavý šmík a vyhnúť sa bariéram. Zastabilizovať to auto po tom, čo otrhová plošina vyvolá šmík, tak nie je naozaj jednoduché, ale pokiaľ človek má naozaj rýchlu a správnu reakciu, tak sa to dá zvládnuť. Relatívne náročná situácia, ale do takéhoto šmíku sa človek samozrejme môže dostať kedykoľvek a vodič roka by to mal zvládnuť. Skúšal som nejak sa prešmíkať do cieľa, ale nebolo to bohvie čo. Mám predstavu, čo očakávať, keď sa stane nejaký šmík. Taký nepredvídaný ako to. Vodič roka samozrejme nemusí byť len rýchly a zručný, ale musí vedieť aj dobre auto zaparkovať. Pripravili sme si aj relatívne náročné parkovanie v časovom limite, takže musí človek byť schopný zacúvať a zaparkovať pozdĺžne, bez toho, aby sa dostal do kontaktu s nejakým iným vozidlom alebo bariérou, respektíve v našom prípade kuželom. No, moc by to nešlo, je to dosť náročné a nastavili to vlastne, ako keďže je to skúška vodič roka, tak to nastavené je dosť na vysokej úrovni. Súťažiaci museli odpovedať na otázky, čo sa týka oživovania, stlačania hrudníka, dýchania a aké sú napríklad základné životné funkcie, ako sa poskytuje pomoc pri epileptickom záchvate, ako sa fixujú zlomeniny, ktoré sú najzávažnejšie životohrozujúce stavy. Bezák. Ja som si prišiel otestovať svoje zručnosti a vedomosti a prípadne sa naučiť niečo nové. A som rád, že som si mohol zasúťažiť a vyskúšať si vlastne praktickú jazdu, alebo teda tie kritické situácie. Tu na prešiel niekoľkými kolami, ktoré pozostávali vlastne z vedomostného testu, z testu kurzu prvej pomoci. A tá otrhová platňa, to je akože náročné na správnu reakciu, správny čas. Ľudia z praxe môžu byť dobre vybavení teoreticky, môžu byť pripravení na parkovanie, môžu zvládať jazdu zručnosti, ale pokiaľ príde naozaj ku krizovej situácii, tak tam tom problém už robí. A práve v našom centre dokážeme tieto neduhy eliminovať a ľudí pripraviť na to, aby keď krizovej situácii naozaj príde, aby sa vedeli správne zachovať a správne reagovať. Ja to hodnotím veľmi pozitívne. Napriek tomu, že ľudia prišli z takmer celého Slovenska, že ten najvzdialenejší prišiel zo Spišskej Novej Vsi, ďalší bol z Popradu a tak ďalej, myslím si, že už ten celoštátny záber je veľmi pozitívny. Nehovoriac o tom, že sme robili vec, ktorá je naozaj výsostne zameraná na bezpečnosť cestnej premávky, na záchranu ľudských životov. A ako stále tvrdím, že i jeden život ľudský zachrániť je veľká vec. Toto si myslím, že je takým princípom, na ktorom sme postavili celú túto súťaž a tá splnila svoj účel.